Takže ahojte lidičky, moja spolužička ma tu prosí, že sme natočili videjko, takže bude vo videjku. Bebe, poď. Ej. Zoberieme tak peňažky. Spadla. No dobre. Halo, môžem to odrobiť, prosím. Ja to nemôžem dať. Môžeme ísť po tejto ťažke. Čakaj. Tu je pre mňa sestra Izáka, vy ste si... A teraz pôjdem. Ja. Čakaj. Nie, lebo to je ťažká. Ja to viem hrať. Potom už pôjdem ja, áno. Veronika nezabral. Poďme. Nie! Za mnou tam... No, spadla. Tam mačka spadla. Dobre, že môže. Čakaj. Dobre, asi sa mi bugla hra, neviem. Tam je. Nie. Už môžem? Evo, počkám. Ta mačka sa už byť. Čo? Dohlieva to. Dík. OK. Open door sa otvorila. Bereme z peňažky. Au. No nie au, ale som sa zľakala. Kedy už môžem ísť? Čakaj. Musím dotočiť videjko. Ja neviem. Rýchlo. Poď. On ma skoro zhodil. Dobre, Ja by som to vedela. Nevidím moc na to. Ja som sa zľakala, som presta tu skačila. Poď, Bebe. Au. Ona ma tu prosila, aby som natočila videjko. Ja si natočím videjko, ale nebude to dokonca, lebo nechce to proste. To je ťažká hra. Aj! Ja? To hraješ? Čo? Počkaj, lebo ide zeme guľa. Ono zmizla. Ono je tam, aha. Ja som to hrala už dávno. Poď. Ja som sa zľakla. Počkáme moju kamarátku, lebo... Poď. Počkaj, ja presto tu počkám. No sa jej vyhlo ten kokos. Lebo ona jej to inak ukazuje, vieš. Teraz... Nepomiel! Nie, poď. Mačka, nepovie. Mačka, nechaj ma mačka. To môžem ísť ja? Hej, čakaj. Musím tu vyskakať. To som ja tiež hrala, že takto. Idem. Môžem? Čakaj, videli ja točím video, oni ťa tam počujú. Čo to bля? Dobre, ja to livujem.